Ahojte, dnes si povieme niečo o obohatených textových editoroch alebo ak chcete o textových procesoroch. Hej. Čiže editory, ktoré pracujú s obohateným textom, to znamená s textom, ktorý má v sebe nejaké formatovacie značky. To znamená, že môžeme mať hrubý text, šikmý text a tak ďalej, rôzne typy písma. Tak takéto editory voláme textové procesory. V každom Windowse by sa mal nachádzať editor WordPad, čiže WordPad, ak chcete, so správnou výslovnosťou. Ten vyzerá nejako takto. Čiže umožňuje také základné formatovanie textu a ukladanie s formatovacími značkami. Čiže je možné farebný text ukladať, je možné počiarknutie, vložiť horný, dolný index a tak ďalej. Nejaké obrázky priamo do textu vložiť a tak podobne. Čiže tento program sa nachádza v každom Windowse, len trošička problém s kompatibilitou. Kdežto staršie verzie používali formáty, ktoré sa nedali otvoriť nikde inde. Teraz už v podstate máme formáty, ktoré sa dajú otvárať aj inde, čiže taký najbežnejší formát je RTF, čiže Rich Text File, čiže obohatený textový súbor. Hej. Čiže ten súbor, keď ho uložíme, tak bude mať koncovku RTF. Potom je dokument OpenOffice XML, to je štandard, alebo štandardizovaný formát od spoločnosti Microsoft, ktorý takisto sa dá otvárať bez problémov aj v iných operačných systémoch. No a potom je tu formát Open Document, ktorý tiež nie je od spoločnosti Microsoft, je od Google, teda od komunity podparované Googlom a tiež sa dá otvárať na hoci ktorom operačnom systéme. No a potom ho vieme uložiť ako obyčajný text. Potom máme ešte možnosť aj iných formátov, to ani neviem, že čo tu je za možnosti, ale myslím si, že to je v podstate to isté, čo aj v tej prvej ponuke. Dobre, čiže toto je taký veľmi jednoduchý základný editor, čiže na potrebu našej školy úplne postačujúci, čiže môžeme si ukázať, čo to vie. Čiže tu máme možnosť nastavovať druh písma, čiže ak si to napíšem nejaký ahoj, môžeme si ho v rôznych typoch písma dať zobraziť. Hej, čiže za každým to vyzerá. Tuto môžeme potom nastavať veľkosť písma. Tu na sú ikonky na zmenšovanie, zväčšovanie. Hej. Ďalšia vec je odseky, čiže to isté ako keď stlačíte tabulátor, tak sa vám to opäť medzier posunie. Keď stlačíte toto, tak to isté, ako keby som stlačil Shift tabulátor, týmto naspäť, čiže týmto doprava, týmto doľava, čiže to funguje nesprávne. Dobre, potom tu mám nejaké odrážky, čiže ak si dám ahoj, dám tam Enter, tak sa mi spraví nová odrážka.
si túto klávesnicu už zavriem. Čiže ahoj, čau a nazdar. Takisto môžeme dať číslovanie, ak si to, tuto si môžem vyberať, že aký typ odrážok chcem. Čiže môžem si to prepnúť na ABC alebo 1, 2, 3. Problém je v tomto editore, že tie odrážky nezodpovedajú veľkosti toho čísla, čiže je to trošička taký menej šikovný editor. Potom tu máme, ja si to, tie odrážky vypnem, máme možnosť si zarovnávať text, čiže teraz je zarovnaný naľavo, vieme ho dať napravo, vieme ho dať do stredu a vieme ho roztiahnuť na celú šírku riadka, čiže keby som mal nejaký dlhší text v jednom riadku, tak vidíte, čo to urobí, hej, či to nám spraví takú obrovskú medzeru za tú cenu, že vlastne ten celý text naformátuje tak, aby vyplňal celú šírku tej strany od na tomto pravítku, od tadeto až po tadeto. Dobre, toto je vlastne zobrazovanie, toto je definovanie odseku. Čiže to vieme robiť aj pomocou týchto značiek, čiže napríklad odskok prvého riadka, naopak, čiže tento som mal dať takto, tento takto, čiže ja som nastavil, aby prvý riadok v odseku bol odsadený, ostatné písmenka sú normálne, hej. A zase keď som dal Enter, tak mám nový odsek a zase mám odsadenie. Dobre, čo tu potom môžeme robiť? Máme tu tučné písmo. Čiže môžem ho vypnúť, zapnúť. Na tomto fonte veľmi nevidno, dám si tam nejaký štandardný font, napríklad Arial. Tuto vidíte, že toto je teraz, mám to celé tučné, vypnem si, teraz nie je tučné, keď chcem tučné, tak si dám tučné, keď chcem kurzívu, tak si dám takto, toto tu potom je ešte počiarknutie. Ja len viem napríklad nejaké rovnice napísať, čiže H2O, napríklad chemický vzorec vody, čiže keď si dám dolný index, tak viem napísať cez dolný index, napríklad viem metre kubické. To sa budete učiť na budúci rok v 6. ročníku. Tak to viem zase pomocou horného indexu napísať. Farba textu. Tuna. Čiže môžem si dať inú farbu. Toto je podfarbenie, čiže môžem si niečo podfarbiť inou farbou. Treba používať také svetlejšie farby, nie také príliš tmavé, alebo potom zmeniť písmo na inú farbu, aby to bolo lepšie vidno. Tuto vieme vkladať nejaké objekty a obrázok môžeme vložiť z počítača rovno do toho textu. Dobre, ďalej čo vieme robiť je vyhľadávať v texte, čiže na to slúži univerzálna klávesová skratka CTRL F,
že ak stlačím CTRL, držím a k tomu stlačím F-ko, vybehne mi vyhľadávací dialog, čiže ak chcem napríklad nájsť nazdar alebo čau, tak môžem dať hľadať. Tu mám potom možnosti, ktoré že rozlišovať veľké malé písmená alebo iba celé slova, čiže dám hľadať a pekne mi to našlo to slovo, ktoré hľadám. Ďalšia zaujímavá funkcia je vybrať všetko, to znamená označím celý text, na to tiež je univerzálna klávesová skratka CTRL A, tá platí vo všetkých programoch, čiže nám CTRL A znamená vybrať všetko. No a potom je nahradenie, tiež univerzálne CTRL plus H. Čiže ak chcem nahradiť napríklad všetky FK, by som chcel nahradiť písmenom X, tak môžem dať Ctrl H a dám to F-ko, F medzera, aby mi nahradil za X. A čo ja viem, počiarkovník. A dám nahradiť. Tu môžem, mám možnosti, že môžem si to dať len vyhľadať. Tu mám prvé F-ko. Ak to chcem nahradiť, tak dám nahradiť. Ak nechcem, môžem dať hľadať ďalej a nahradiť to až tade to. Čiže teraz, keď dám nahradiť, tak mi to nahradilo. Alebo môžem nahradiť všetko a vtedy sa mi to od hora dole nahradí. Takisto funguje filtrovanie len celých slov alebo rozlišovať malé, veľké písmená. Čiže keď dám iba celé slova, tak bude hľadať z jednej, z druhej strany toho FK medzeru. Že ako tam nenájde, tak to nepovažuje celé, za celé slovo a nebude, nenájde mi ten výskyt toho FK. Môžem si to takto skúsiť. Ups. Potom tu mám takú funkciu, že vrátiť späť. To je tiež univerzálna klávesová skratka CTRL Z. A ďalej naopak zopakovať to, čo som vrátil, čiže to je CTRL Y. Tiež platí univerzálne. Čiže ak teraz to skúsim hľadať ďalej, tak mi nič nenašlo, lebo neexistuje celé slovo F. Hej. Takisto môžem rozlišovať veľké malé písmená, čiže ak by som tam dal napríklad toto F-ko veľkým, tak mi to nezafunguje. Keď toto zapnem a dám nahradiť všetko, tak všetko sa nahradí okrem tohto. Neviem, prečo sa to tu nenahradilo. Keď to vypnem, tak sa mi nahradí aj tu na tento. Bo tu nemám F medzera, hej? Čiže tuto chýbala tá medzera, bo tu som dal F medzera, čiže keď tam tá medzera nebola, toto sa mi nenahradilo. Dobre, takže to je taký základný editor, čiže teraz si môžete v ňom vyskúšať spraviť niekoľko úloh.